Zdravím vás ľudia opäť pri našom Let's Play Zoticon 2. Moje meno je Dodo a áno, počujete správne, vonku je búrka. Pokiaľ si to ste museli počuť určite aj vy. Toto nebolo neprepočiteľné. Každú chvíľku vypadáva elektrika, našťastie, že mám notebook. Hral som troška dosť off-screen, tak síce peniazy nepribudlo, ale veľa som stával. Vystával som pre Styrakosaury. Čaute, krpci. Čo sa nám zase narodilo? Môžete vidieť dvoch malých super Styrakosaurov. Pekný, nie? Ďalej, kto do mi pribudla ona, samička. Čo sa tu furt? Jaj. Aha. Ďalej, vykonoval som si prvé vyhnuté africké zviera. Aha, tu je. Sivaterium. To je ďalší. Tu môžete vidieť. Chystám sa akurát naklonovať druhé. Tu som upravil výbeh a dal som si ešte aj azijské slony. Veľmi pekné. A tu som si nevystával za to detské paleontologické ihrisko a toto Education Center. No, takže čo nás dnes čaká? Dnes by som chcel popracovať na tých inutých zvieratách. Už mám už druhý stupeň ako hľadania z kameňelín. Takže naklonujeme si ďalšie Sivaterium. Takže mi to pôjde. Budete určite počuť aj šum alebo niečo podobné, pretože mi dážď bubnuje do okna. A nie, nezavriem si ho, pretože by som sa tu uvádil, je horúco vonku strašne. Máme ďalší super Sivaterium, to ma teší. Tak. Máme kamarátku pre neho. To je on, keby niečo. Ten druhý frajer. No. Takže, už som troška vylepšil show, môžete vidieť, že už je tu tých trikov viacej. Akurát show skončila. Ale ste si určite všimli, že tam bolo viacej. Čo? Aha, super animals. Dobre. Tu môžete, neviem či to tu, aha už to tu není. Tu bola fúra tých zabugovaných rýb. Korytnačky sa nám pekne rozmnožujú. Možno tu teraz také malé uvidíme. Čo môžete si všimnúť, že tá voda je jasnejšia. Už nie je také, to je z toho dôvodu, že ako som absolvoval tú jednohviezdičkovú show, dostal som takéto svetlá do akvárií, oni nám vlastne osvetlia vodu, takže je viacej toho vidieť. OK, pozrieme, kde máme skameneliny, no skameneliny máme dosť. Tu je jedna, no som zvedavý, že čo to bude tentokrát. Aha, to je nič. Niekedy vám proste iba tak vyskočím kocka s ľadom alebo jablko alebo podobne. Toto si vyčistíme. A ešte niekde tu bolo... Aha, tu. Ešte rozmýšľam, že by som dal senka do tejto ohradky. Tu je dačo trebalo dať. Dačo porozmýšľam. No, ďalej sem. Sakra. Čo to bude? Aha. Taký oň. No a to bude asi všetko, OK. Ja mám rád búrky, tie hromy, to je skvelá vec. A hlavne večer, lepšie sa mi spí. Viem, niekomu to môže sa zdať čudné, ale... Aha. A už sa nám odomkla ďalšia vecička. A to je... detská atrakcia. Hlupácia. Tak tu si hneď môžeme dať senka. Tak. Aha. Trénujú. Aha, za chvíľku uvidíte show. Ja tu vidím iba jedného delfína, sa mi nepáči. Kde je druhý? Dvojka, aha, ty máš byť tu. Shit. Či? Dobre. Tak aj ten jeden to absolvuje. Hlavne, že aspoň jeden je. No a tak čo tam za zvieratá? A toto. Pekný je, ale
nechcem momentálne. Rozmýšľal som, že by sme si mohli také dravé dinosaury dať, napríklad Senka, také raptory. Čo ma privádza k myšlienke, že by sme si mohli naklonovať ďalšie. Takže... Normálne. Neviem, čo máme robiť. Tak to je riadny fail. No, náhodou žiadne skameniny sa nám ešte nevyzbierali. To bol som čakal prískoro. Tak si aspoň naklonujeme velociraptory. Tak. Ne. Pardon, ospravedlňujem sa. Ale nie som zvyknutý na takéto šípky, mám také čudné, sú to ako keby také 3 tlačítka, z toho prostredné je rozdelené na horné a dolné, čo ma dosť vytáča. Toto je dobré na hranie, ale na také, to je dobré na hranie, na písanie, ale nie na takéto. To vytočí. Máme krpca. No, samička hneď, fajn. O samčaka sa starať už nemusíme. Dobre, toto necháme počkať chvíľočku. No. Aha, ďalšie malé levy. Tie levy sa kotia ako na bežiacom páse. Goril máme tiež už požehnané, sa nám riadne rozrástli, neviem koľko sme ich mali, 3. A ozaj som si spomenul, že toto je vlastne jubilejný 10. diel môjho let's playa. Čo je podľa mňa super, že ma sledujete a že mám ešte chuť točiť. Takže za to by som chcel poďakovať. A čo ja viem, čo k tomu ešte dodať. Neviem už čo. Ale som veľmi rád, že ma sledujete. No pozriem, že tie kvalitačky sa už tako nerazmnožujú. To je zvláštne. To je zvláštne. No, my sa teraz zaberať nebudeme. Rozmýšľam, že by som si ešte asi mal pridať takých ošetrovateľov. To. Takže ideme druhého velociraptora, snáď sa mi podarí. Tak. Dneska si spravíme ďalší ukážkový výbeh, tentokrát pre velociraptory. Ukážkový zvuk. To by ste mali počuť tie Dejnony husy, tie jači a ešte viacej chudence. Keby ich na nože brali. No takže, momentík. Tak. Čo som mal off-screen, tak už som tu mal aj prvú chorobu. Mi ochorel lev, neviem, mal také svrbenie, tak som musel vyliečiť. Ospravedlňujem sa, že som vás z toho vynechal, ale vy to dúfam prežijete. Počkaj, by som si mohol odtiaľto jedno mäso zobrať. Sme zdechlina, to im vyhovuje. To im hádam bude vyhovovať, ok, tu majú taký také miesto na jedenie. Ďalej môžeme túto ohradu. Môžu, dobre. Aby náhodou nezdrhli. Počkaj, najprv im senka asi dáme rastliny. Pochybujem, že by už mala byť taká zarastená, ale budíš. Spravíme akože oázu. Tak. No to som nechcel. Dobre. Ďalej im dáme senka tieto mesa, oni to majú radi. Ďalej by som ešte chcel dať toto. Ešte toto, to som vám hovoril v ukážkovom videu, na čo to je. I keď toto je také mierne pásmo, ale je lepšie to mať. Ďalej dáme im senka taký bivačik. Tak tento strom asi troška posunieme a dáme to sem, tak. Tak to je to výborné. A ešte taký pekný shooter. Tak. No, a ešte keďže sme v púšti, ja viem, spomínal som to, že to neznášam, ale v púšťových biomoch robím vám výnimky, že robím vám aj kopce.
alebo takéto vyvýšeniny malé. Na to ako vypadá. Nech to ozaj vyzerá ako v vyzerá ako v púšti a nie ako na onom. Na rovine. No, toto je super. To je epic. Takže vypúšťame divé zvery. Tým divé myslím ozaj divé a tým dravé myslím ozaj dravé. Tak. Vybublinkujeme ich. Ňa. Tak. On bude asi ten výbeh trocha malý. No, budem musieť dať pozor. Alebo že my by sme to do tejto časti takto spravili. Ja tuto som si toto vyčistil, pretože tu by som chcel mať v budúcnosti aspoň tyrannosaury. To je taký jeden z mojich ďalších cieľov, ktorý hádam splním. Takto spravíme, aj takto nemáme čo robiť. Tak. No a keď tak rozmýšľam, tak pri tejto sledovanosti možno budeme mať aj ďalší upgrade, ale ja som bral, že tomuto upgradeu sa chcem venovať najviac. Takže tak. No už to bude. A už sa fajtia. Oni seba hrajú našťastie. Tak. No. Ďalej už nič také. No, takže toto sme si tak splnili, by sa dalo povedať. No, by sme už mohli aj skončiť. Viem, tento diel bol taký kratší, ale tak aspoň som sa chcel ako odreagovať. No, dúfam, že nie je spadnutý internet, že video budeme ešte dneska môcť uploadovať. Takže ja vám ďakujem ešte raz za vašu sledovanosť. Aj to, že som mohol vďaka tomu tento jubilejný 10. diel vydať. A čau.